Anthony Butcher, ostré zuby. Nebolo tam chodníka, iba takmer zvislý výstup. Na niekoľko krokov rozdrobená skala s koreňmi šalvie, nachodiacej si biedny život v suchej pôde. Potom zubaté výčnelky holých skalísk, kde tu s náhodnými schodíkmi pre nohy, kde tu s previsnutými a nespoľahlivými konármi masnútky, kde tu pri výstupe nepomáhalo nič. Iba páková sila svalov a zmysel pre rovnováhu. Šalvia bola tak fádne zelená, ako skala fádne hnedá. Jedinou farbou boli kde tu ružové pichliače sudovitého kaktusu. Hugh Toland sa vyšvihol na posledný končiar. Končiar mal premyslený, upravený výzor. Skamenená pevnosť Liliputánov, Gibraltar trpazlíkov. Toland si sadol na cimburie a odviazal si poľný ďalekohľad. Pod ním sa rozprestieralo údolie púšte. Maličká chystka budov to bola oáza, nepatrná chystka paliem, ktorá dala meno mestu a prichýlila jeho stan a chatu, čo si tam staval. Slepo sa končiaca autostráda, vedúca rovno do ničoho. Zaolejované cesty, obkresľujúce voľné plochy optimistického ďalšieho delenia. Toland z nich nevidel ani jednu. Ďalekohľad mal upretý na oázu a za mesto oáza na suché jazero. Vetrone videli jasne a živo a chlapov v uniformách, ktorí boli pri nich zanepráznení, bolo tak ostro a podrobne vidno ako mravenisko pod sklom. Nácvikové učilište bolo čulejšie než zvyčajne. Najmä jeden vetroň, Tolentovi cudzí, stal sa stredobodom pozornosti. Chlapi chodili a prezerali si ho. Obzerali sa dozadu, aby k nemu prirovnali staršie modely. Iba kútik Tolentovho ľavého oka nebol zanepráznený novým vetroňom. V tom kútiku sa čosi pohlo. Čosi malého, tenkého a hnedého ako zem. Priveľké na králika a primalé na človeka. Prebehlo to cez ten kútik zorného poľa a Toland pocítil, že na vetrone sa sotva môže sústrediť. Zložil ďalekohľad a schválne sa poobzeral okolo seba. Končiar vyčneval na dúsky plochý priestor hrebenia. Nič sa nehýbalo. Nič nestálo na pozadí šalvie a skaly, iba jediný súd ružových pichliačov. Vzal si opäť ďalekohľad a znova začal pozorovať. Keď skončil, výsledky si metodicky značil do čierneho zápisníčka. Ruku mal ešte bielu. Púšť je v zime chladná a často bez slnka. Ale bola to mocná ruka a tak dobre vytrénovaná ako jeho oči. Plne schopná verne zaznamenať náčrty a rozmery, ktoré oči tak presne zachytili. Raz sa mu ruka pošmykla a musel gumovať a opäť kresliť. A zanechal šmuhu, čo sa mu nepáčilo. Tenká hnedá bytosť sa mu opäť myhla krajom zorného poľa. Išla k východnému okraju, bol by odprisahal, že je tam, kde sa rad skál zubatil ako štíty na chrbte stegosaura. Len keď už mal poznámky hotové, oddal sa zvedavosti. Aj vtedy len s cynickou sebavýčitkou. Telesne bol ustatý a bol to pre neho nezvyčajný stav. Od toho denného výstupu a od upravovania zeme na budúcu chatu. Očné svaly sa mu akosi nervózne mykali. Za tým stegosaurovým pancierom nebude nič. Nič tam nebolo. Nič živého ani pohyblivého. Len roztrhaná a napoli ošklbaná mŕtvola vtáka, ktorý vyzeral, ako by ho bol žral nejaký drobný živočích. Bolo to na polceste dolu vrškom. Dolu vrškom v západnej terminológii, aj keď hocikde východne od roky by to boli pokladali za poriadny vrch, keď Toland opäť zazrel pohybujúcu sa postavu. Ale to už nebol kúsok nervózneho oka. Nebolo to ani malé, ani tenké, ani hnedé. Bolo to vysoké a široké a malo to oblečenú, krikľavú, červeno-čiernu kazajku. Vykríklo to Toland veselým a bujným hlasom. Toland prikročil bližšie k chlapovi a povedal hello. Po chvíľke ticha dodal: myslím, že vás nepoznám. Chlap sa široko usmial. Nepoznáte ma? No pravda, 10 rokov je dlhý čas a kalifornská púšť to asi nie sú čínske ryžové polia. Ako stoja veci?
Ešte stále ste nabití tajomstvami na predaj? Tolen sa zúfalo usiloval nezareagovať na ten výstrel, ale trochu stuhol. Prepáčte, prospektorské chúďky ma sklamali. Teší ma, že vás opäť vidím, Morgan. Chlapovi sa zúžili oči. Ja len tak žartujem, usmial sa. Pravda, že nemáte asi vážnu príčinu liesť po vrchoch v okolí plachtárskej školy, však nie. A tuším, potrebujete aj polný ďalekohľad, aby ste mohli lepšie pozerať po pekných vtáčatkách. Ja som si sem vyšiel zo zdravotných dôvodov. Aj samému Tolentovi znel vlastný hlas neprirodzene. Veru, veru, vy ste sa tomu vždy venovali zo zdravotných dôvodov. A len si pomyslite, v poslednom čase ani moje zdravie nebolo bohviaké. Postavil som si chatku, aby som sa tu mohol motať a kedy tedy sem chodím prospektovať. A tak sa mi ako si zdá, Tolent, ako by som bol dnes narazil na peknú, dobrú žilu. Nezmysel, kamarát. Vidíte? Ja by som naozaj veľmi nerád povedal tým vojakom tam vonku na poli niečo z toho, čo viem o Číne a o chlapoch, s ktorými som sa tam zoznámil. Ani trochu by som im nespriadal povedačky, ani armáde. Ale keby som si dobre vypil a dostal sa do zhovorčivej nálady... Niečo vám poviem, nadhodil surovo Tolent. Už čoskoro zapadne slnko a v mojom stane je chladno na večerné návštevy. Ale zastavte sa ráno a pozhovárame sa o starých časoch. Ešte stále si dávate rum? Áno, ešte. Teraz je trochu drahý, viete? Zoženiem trochu. Nájdete to tam ľahko, za oázou. A potom by sme sa mohli pozhovárať aj o vašom prospektovaní. Tolent pevne zovrel úzke pery, keď odchádzal. Výčapník otvoril fľašu piva a šuchol ju po pulte s mokrými kolieskami. To bude 20 centov, povedal a potom ešte akoby na dôvažok dodal. Nechcete pohár? Turisti si niekedy pýtajú. Tolent pozrel po ostatných, sediacich pri pulte. Po neoholenom starcovi s červenými očami, po leteckom seržantovi, nešťastne pijúcom Coca-Colu. Armáda už o tom čase nesmela pivo. Po mladíkovi v dlhom, špinavom, nepremokavom plášti s fajkou a hnedou bradou, pôsobiacou dojmom novosti, a žiadne poháre nevidel. Myslím, že nebudem turistom, rozhodol sa. Vtedy prvý raz mal Tolent príležitosť navštíviť púšťové športové stredisko. A je aj dobre, keď tu v obci človeka vidia. Ináč sa ľudia začnú čudovať a spytovať. Kto je to ten chlap tam pri oáze? Prečo nikam nechodí? Športové stredisko bolo v ten večer tiché. Štyria pri pulte, dvaja chlapci z armády hrali biliard a zopäť miestnych chlapov sa zhromaždilo okolo okrúhleho pokrového stola a triezvo a bez slova kabátilo stavebného robotníka, ktorému sa myseľ, ako sa zdalo, viac sústreďovala na pivo než na karty. Vy tade to idete len náhodou? Opýtal sa zhovorčivý výčapník. Tolent pokrútil hlavou. Ja sa sem sťahujem. Keď ma prepľúca vyhodili z armády, povedal som si, že to azda nejako využijem. Veľa som už počul o vašom tunajšom podnebí a pomyslel som si, že to skúsim. Správne, prikývol výčapník. Dám na to krk, že čo tu otvorili to plachtárske učilište, asi každý druhý chlap, ktorého stretnete v púšti, tu hľadá zdravie. Ja som mal sinus. A pozrite na mňa teraz. To ten vzduch. Tolent si vdýchol ovzdušia dymu a pivných pien, ale neusmial sa. Ja sa teším na zázraky. Dočkáte sa ich. Kde bývate? Kúsok tam za cestou. Agent to volal pole starého Kerkera. Tolent pocítil čudné načúvajúce ticho a zamračil sa. Výčapník začal rozprávať a potom si to rozmyslel. Mladík s bradou na neho čudne pozrel. Starec na neho upieral červené a vodnaté oči, matne sa lesknúce ľútosťou. Chvíľku Tolent cítil chlad, ktorý nemal nič spoločného s večerným vzduchom púšte. Starec vypil pivo rýchlymi glgmi a zamračil sa, ako by chcel sformulovať vetu. Nakoniec si utrel pivo z obrastených úst a povedal. Azda ste len nechceli bývať v tej hlinenej chatrči, však nie. Nie, už sa veľmi rozpadáva.
Bude lepšie, keď si postavím chatku, než keby som tú chatrč prestavoval, aby sa v nej dalo bývať. Dovtedy mám stan. To ste asi dobre urobili, ale dávajte si pozor. Okolo tej chatrče sa nemotajte. Nemám v úmysle, ale prečo nie? Dáte si ešte pivo? Starec vzdorovito pokrútil hlavou a zošmykol sa zo stoličky na zem. Nie, ďakujem. Vlastne ani neviem, či som... Prosím? Nič, aj tak ďakujem. Obrátil sa a šuchtal sa k dverám. Tolent sa usmial. Ale prečo mám dať pokoj tej chatrči? Zavolal za ním. Starec zahundral. Čo? Ostré zuby, povedal starec a trasúc sa vyšiel von do noci. Výčapník už bol opäť na svojom mieste. Som rád, že si nevzal to pivo, čo ste mu ponúkli, povedal. Asi o tomto čase večer ho musím prestať obsluhovať, lebo už raz mal chuť odísť. Tolent odtisol spred seba prázdnu fľašu. Dúfam, že som ho neodstrašil. Neodstrašil? No, pán môj, myslím, že ste ho možno práve odstrašili. Nechcel to pivo, ako by sa to dalo povedať. Také, čo pochádza z poľa starého Kerkera. Niektorí tunajší starí obyvatelia sú čudní, keď to príde do reči. Tolent sa usmial. Vari tam straší? Nie, to by sa nedalo povedať, že straší, to nie. Nepočul som, že by tam boli nejaké strašidlá. Utrel pult handrov a zdalo sa, že ňou stiera aj celú vec. Seržant v letectve odtisol spred seba fľašu z Coca-Coli, pohľadal vo vreckách drobné a zašiel k hraciemu automatu. Mladík s bradou si vysadol na prázdnu stoličku. Dúfam, že starý Jake vás neotravoval, povedal. Tolent sa zasmial. Myslím, že každé mesto má svoju opustenú usadlosť s nejakou strašidelnou tradíciou, ale toto znie trochu inak. Strašidel niet a majú ostré zuby. Neviete o tom nič? Niečo, povedal mladík vážne. Niečo. Dosť, aby... Tolent bol zvedavý. Dajte si pivo, ja platím a porozprávajte mi o tom. Seržant v letectve trpko zaklial pri hracom automate. Pivo zabublalo za bradou. Viete, začal mladík, púšť je taká veľká, že v nej nemôžete byť sám. Všimli ste si to? Je celkom prázdna a ničoho v nej nie je na dohľad. Ale vždy sa po nej čosi hýbe tam, kde to nemôžete celkom dobre vidieť. Je to veľmi suché a tenké a hnedé, len keď sa obzriete, už toho nie je. Videli ste to už? Zraková únava, začal Tolent. Áno, viem, každý má svoju povedačku. Nie ani jedného indiánskeho kmeňa, ktorý by si to nebol nejako vysvetľoval. Počuli ste o vočeroch? A na to príde beloch 20. storočia a je z toho zraková únava. Len v 19. storočí to bolo trochu ináč. A vtedy tu boli Kerkerovci. Vy poznáte tú zvláštnu lokálnu legendu? Nazvite to tak. Zbadáte veci z kútika svojej mysle celkom tak, ako zbadáte tenké, suché bytosti z kútika svojho oka. Zaradíte ich do primeraných okolností a nie sú teda také zlé. To je známe ako zrod legendy. Duch ľudu v činnosti. Vezmite si Kerkerovcov a bytosti, ktoré celkom dobre nevidíte a dajte ich spolu. A oni majú ostré zuby. Tolent by bol rád vedel, ako dlho tá brada už pohlcuje pivo. A kto to boli tí Kerkerovci? Nadhodil zdvorilo. Počuli ste už o Sownym Beanovi? Škótsko, vláda Jakuba I. alebo možno 6. Hoci ja si myslím, že Rughead sa vtedy v tejto veci zmýlil. Alebo buďme modernejší. Počuli ste už o Benderovcoch? Kansas v 70. rokoch minulého storočia. Nie? Počuli ste už o Prokrastovi? Alebo o Polifémovi? Alebo o obroch, ktorým človečina smrdí? Ľudožrúti, viete, existujú. To nie je legenda. Že sú, to je fakt. Hostinec, v ktorom 9 hostí zmizlo z každých 10, čo ta prišli. Horská chata, ktorá chránila cestovateľov pred snehom a chránila ich celú zimu, kým jarný odmek neodhalil ich kosti. Osamelé úseky cesty, po ktorej toľkí cestovatelia prešli iba do polovice. Všade ich nájdete.
Po celej Európe a aj vo veľkej časti tejto krajiny prvne sa komunikácie stali také, aké sú. Výnosný obchod. A nešlo iba o ten výnos. Benderovci zarobili peniaze, to je pravda, ale nie preto pobili všetky svoje obete tak starostlivo ako židovský mesiar. Sonny Bean, ten sa ani zamak nestaral o výnos. On si iba potreboval viac mesa uložiť na zimu. A pomyslite na možnosti, aké by ste mali na takej oáze. Takže tí vaši kerkerovci boli, ako to vy hovoríte, ľudožrúti? Kerkerovci, ľudožrúti, možno to boli benderovci. Benderovcov nikto nevidel živých. Viete, keď mestskí ľudia našli tie čudné skatované mŕtvoly. Koluje povesť, že sa dostali až na tento ďaleký západ. A často mu celkom pekne dáva zapravdu. V 80. rokoch tu nebolo ani jediného mesta. Len niekoľko indiánskych rodín, zvyšok vymierajúceho kmeňa, dožívajúceho na oáze. Zmizli, keď sa prisťahovali kerkerovci. To nie je také prekvapujúce. Biela rasa, to sú aj tak akýsi super ľudožrúti. Nikto sa o nich nestaral. Ale oni sa starali o to, prečo sa toľko cestovateľov nikdy nedostalo cez tento úsek púšte. Cestovatelia sa zvyčajne zastavovali u kerkerovcov, viete, a často sa už akosi nikdy nedostali ďalej. Ich vozy by sa našli možno tak 25 kilometrov tam niekde v púšti. Zavše ľudia našli aj kosti, vysušené a biele. Zavše hovorievali, že poobhrízané. A nikto nikdy nič nepodnikol proti týmto kerkerovcom? O, to áno. My sme nemali kráľa Jakuba VI., lenže ja si stále myslím, že to bol prvý, aby sa parádne nosil na veľkom bielom koni. Dvakrát sem prišli armádne oddiely a všetkých vyničili. Dvakrát? Raz by stačilo, aby vyničili mnoho rodín. To len sa usmial. No, no, to nebola až taká chyba. Vyničili kerkerovcov dva razy, lebo viete, raz to nestačilo. Vyničili ich a cestovatelia stále mizli a stále sa nachádzali poobhrízané kosti. Tak ich opäť vyničili. Potom sa vzdali a ľudia sa vyhýbali oáze. Bola to dlhšia, ťažšia cesta, ale aj tak. Tolent sa zasmial. Chcete povedať, že títo kerkerovci boli nesmrteľní? To neviem, či nesmrteľní. Oni len akosi dosť ťažko umierali. Možno, ak to boli benderovci, a ja by som si akosi tak myslel, že boli. Naučili sa niečo viac o tom, čo robili tu na púšti. Možno spojili to, čo vedeli indiáni a čo vedeli sami, a to sa im osvedčilo. Možno to, čo mu prinášali obete, im rozumelo lepšie tu, než v Kansase. A čo sa s nimi stalo, okrem toho, že ich človek vída z kútika svojho oka? Ušlo 40 rokov medzi poslednou kerkerovskou príhodou a týmto novým osídlením na oáze. A ľudia neradi veľa rozprávajú o tom, čo sa dozvedeli v tých prvých rokoch. Iba to, že bočia od tej starej kerkerovskej chatrče. Všeličo rozprávajú. Farár hovorí, že raz za horúceho sobotnejšieho popoludnia sedel v spovednici a zdalo sa mu, že počuje, ako vošiel dnu hriešnik. Dlho čakal a nakoniec zdvihol záclonku, aby videl, či tam je niekto. Bolo tam niečo a malo to ostré zuby. Ešte teraz má na ruke len 3 prsty a vyzerá to čertovsky smiešne, keď dáva požehnanie. Tolent odtisol obidve fľaše k výčapníkovi. Táto rozprávka, mladý môj priateľ, vám zarobila ešte na jedno pivo. Tak ako, šéf? Je on vždy takýto veselý? A či si to vymyslel, len aby ma zabával? Výčapník veľmi slávnostne postavil na pult plné fľaše. Ja sám by som vám to všetko nebol porozprával, ale aj on je tu cudzí a možno to tak necíti, ako to my tu cítime. Pre neho je to len obyčajná história. Tak je to príjemnejšie, povedal bradatý mladík a pevne si chytil pivovú fľašu. Ale keď ste už toho toľko počuli, povedal výčapník, mohli by ste aj toto. Bolo to minulú zimu, keď prišli tie tuhé mrazy. V tej zime bolo počuť čudné histórie. Vlci sa chodili prospektorom do chát ohrievať. No, obchod nešiel dobre. My nemáme licenciu na ostré nápoje a chlapci nepijú veľa piva, keď je taká zima.
ale i tak sem chodili, lebo máme tu veľkú naftovú pec. A tak raz večer ich je tu taká hrba. Bol tu starý Jake, čo ste sa s ním zhovárali, a jeho pes Jigger. A mne sa len zdá, že počujem, ako ešte niekto prišiel. Dvere trochu zavrzgali, ale nevidím nikoho. A poker sa hrá ďalej a zhovárame sa tak, ako sa zhovárame teraz. A zrazu len počujem taký zvuk ako ryb. Tam ďalej skúta, spoza tej gramoskrine pri peci. Idem sa pozrieť, čo sa tam robí, ale stratilo sa to, prvne som to poriadne videl. Bolo to malé a tenké a nemalo to šiat. V tej zime tomu bolo iste čertovsky zima. A čo to tak ryplo? Pochybovačne sa opýtal Toland. To bola kosť. Jiggera to iste zaškrtilo bez najmenšieho zvuku. Bol to malý pes. Väčšinu mesa z neho to zjedlo. A keby to nebolo zlomilo kosť, aby zjedlo aj špik, mohlo aj dojesť. Ešte tam môžete vidieť škvrny. Tá krv ešte nevybledla. Po celú tú históriu bolo ticho. V tom sa zrazu rozpútalo celé peklo. Seržant v letectve vydal zo seba jasný výkrik. Začal vzrušene ukazovať na hrací automat a reval, že chce platiť. Stavebný robotník dramaticky zanechal poker, odkopol pri tom stoličku a žalostne oznámil, že títo chlapci majú svoje vlastné pravidlá, nevidíte? Všetká atmosféra hrôzy, podnietenej kerkerovcami, sa rozptýlila. Toland si pískal, keď sa vybral vhodiť mincu do gramoskrine. Bez záujmu pozrel na dlážku. Áno, je tu škvrna, ak sa to tak dá povedať. Veselo sa usmial a pocítil dosť veľkú vďačnosť ku kerkerovcom. Veľmi pekne mu pomôžu rozriešiť jeho vydieracký problém. V tú noc sa Tolentovi snívalo o moci. Bol to u neho bežný sen. Bol vládcom nového amerického korporatívneho štátu, ktorý sa mal pustiť do vojny. A povedal tomuto chlapovi poď a on prišiel. A tamtomu chlapovi choď a on odišiel. A svojim sluhom spravte toto a oni to urobili. Potom stál pred ním ten bradatý mladík a špinavý nepremokavý plášť bol ako šat starodávneho proroka. A mladík povedal: Vidíte sám seba na vysokom koni, však nesiete si na hrebení vlny, na vlne budúcnosti, ako to vy voláte. Ale je aj hlboký, temný spodný prúd, ktorý nevidíte, a to je súčasť minulosti a prítomnosti a aj budúcnosti. V človečenstve je zlo, ktoré je ešte černejšie než zlo vaše a nekonečne starobilejšie. A v tieňoch za mladíkom čo si bolo, čo si malé a tenké a hnedé. Na druhý deň ráno Tolenta sen nerušil. Ani myšlienka na blížiaci sa rozhovor s Morganom. Upražil si slaninu s vajcami a z chuťových zhltol. Pre zmenu vietor stíchol a slnko bolo dosť teplé, takže sa mohol zobliec do pása, keď vyrovnával zem pod chatu. Mačeta sa mu jagavo leskla, keď sa ňou zaháňal a zatínal pod kríkmi do koreňov. Keď Morgan prišiel, plná tvár sa mu červenela. Tam v tvôni tej chatrče je chladno, nadhodil Toland. Tam nám bude príjemnejšie. A v príjemnej tvôni chatrče sa raz zahnal mačetou a nadvoje rozťal Morganovi plnú, červenú, spotenú tvár. Bolo to veľmi jednoduché. Vyžiadalo si to menšiu námahu, než vykoreniť chumáč šalvie. A bolo to veľmi bezpečné. Morgan býval v chatke, aby sa mohol sem tam motať a často odchádzal na prospektorské potulky. Nikto si po celé mesiace nevšimne, že chýba, ak vôbec. Nikto nemá príčinu dávať si ho do súvisu s Tolentom. A nikto v oáze ho nebude hľadať v chatrči, kde strašia kerkerovci. Mŕtvola bola ťažká a teplá krv kvapkala Tolentovi na holú kožu. S úľavou hodil to, čo bolo Morganom, v chatrči na zem. Nebolo tam dosák, nejakej dlážky, len zem. Tvrdá, ale nie taká tvrdá, aby sa v nej nedal vykopať hrob. A nie je pravdepodobné, že sa tu bude niekto motať. Táto oblasť je tabu. Nikto nezbadá hrob. Len nech tak prejde rok a hrob, aj kosti, čo sú v ňom, sa pridajú ku kerkerovcom. Tolenta opäť vyrušil kútik oka. Schválne sa poobzeral po vnútrajšku chatrče.
Prostý nábytok bol surový a ťažký, bez úsilia zahladiť záseky sekery. Pospájaný bol drevenými klinmi alebo na poli s hnitými koškami. Na ohnisku boli vekovité uhlíky a medzi nimi zaprášené čriepky hrnca na varenie. A bol tam hlboko vydlabaný kameň, pokrytý škvrnami, ktoré mohli byť hrdzou, keby kameň hrdzavel. Za ním bola tenká postava, nešikovne stvárnená z hliny a palíc. Bolo to čosi ako človek a čosi ako jašterica a čosi ako tie bytosti, ktoré sa mihajú kútikom oka. Tolent, už zvedavý, hľadel ďalej. Prešiel do kúta, ktorý iba matne osvecovalo jediné nezasklené okno. A tam začal trochu pridusene lapať dých. Na chvíľu zmeravel hrôzou. Potom sa usmial a len, že sa nerozosmial nahlas. Tu je odpoveď na všetko. Nejaký zvedavý človek toto videl a z jeho rozprávania vyrástla celá tá legenda. Kerkerovci sa naozaj niečo naučili od indiánov, ale tým tajomstvom bolo umenie balzamovať. Toto je dokonalá múmia. Buď indiánske umenie vedelo zmenšovať mŕtvoly, alebo je toto mŕtvola 10-ročného chlapca. Nebolo na nej mesa. Len koža a kosť a medzi nimi natiahnuté suché pásy šliach. Viečka na očiach boli zatvorené, jamky pod nimi vyzerali prázdne. Nos bol poklesnutý a takmer ho nebolo. Úzke pery boli nakrivo odtiahnuté z dlhých a veľmi bielých zubov, ktoré o to jagavejšie vyčnievali dopredu na pozadí tmavohnedej kože. Táto múmia, to je čudný malý poklad. Tolent už kalkuloval o možnostiach získať slušnú sumu peňazí od zanieteného antropológa. Vražda môže splodiť také rozkošne výnosné náhodné vedľajšie produkty. Keď zrazu zbadal, že prsia sa tomu máličko dvíhajú a klesajú. Tento kerker nie je mŕtvy. Spí. Tolent sa neodvážil prestať myslieť, čo ďalej. Toto nie je čas zastať a uvažovať, či je také čosi možné v dobre usporiadanom svete. Nie času rozmýšľať, ako naložiť s Morganovou mŕtvolou. Je čas uchytiť mačetu a pobrať sa preč. Ale vo dverách zastal. Tam cez púšť prechádzal, uberal sa k chatrči. V tom čase ho bolo jasne vidno. Ešte jeden. Bola to žena. Mimovoľne spravil nerozhodné gesto. Ostrie mačety zvonivo štrnglo v chatrči o stenu. Za sebou počul suché šuchtanie prebudeného spáča. V tom sa zvrtol a zdvihol mačetu. Najprv sa treba zbaviť toho bližšieho, potom sa postaviť proti žene. V jeho myšlienkach už nebolo miesta na strach, iba na skutok. Štíhla hnedá bytosť na neho dychtivo skočila. Ľahko sa uhol a získal rovnováhu, aby zasiahol druhý raz. Opäť to skočilo dopredu. Ustúpil o krok, ruku s mačetou zdvihnutú a spadol cez Morganovú mŕtvolu. Prvne stačil vstať, tenká bytosť už bola na ňom. Jej ostré zuby mu na ľavej ruke prehryzli dlaň a spojili sa. Mačeta sa rýchle pohla. Tenké, suché telo odpadlo bez hlavy na zem. Krv z neho netiekla. Zovreté zuby nepovoľovali. Bolesť sa rozbehla Tolentovi po ľavej ruke. Ostrejšia, prudšia bolesť, než by človek očakával od pohryznutia. Temer akoby jed. Pustil mačetu a silná biela ruka sa mu mykala a skrúcala pri suchých hnedých perách. Zuby ostali zaťaté, nepopúšťali. Sadol si, chrbtom sa oprel o stenu a zasekol tú hlavu medzi kolená. Potiahol. Meso sa mu roztrhlo a krv tvorila na špinavej zemi zaprášené škvrny. Ale zuby držali mocne. Svet sa mu zredukoval na tú ruku a na tú hlavu. Nezáleží na ničom, čo je mimo. Musí sa oslobodiť. Rozboľavenú ruku si zdvihol k tvári a vlastnými zubami potiahol za ten nepopúšťajúci zverák. Suché meso sa rozsypalo do prachu púšte, ale tie zuby zostali pevne zovreté. Roztrhol si peru na ich bielom ostrí a v ústach pocítil sladkosť krvi. A ešte čosi. Opäť sa tackavo postavil na nohy. Vedel, čo musí vykonať. Neskôr môže použiť vypaľovacie želiesko, turniket, vyhľadať lekára a porozprávať mu o jedovatých jaštericiach.
Aj ich hlavy hryzú však, ale vedel, čo musí vykonať hneď. Zdvihol mačetu a opäť zaťal. Jeho biela ruka ležala na hnedej zemi. Biele zuby hnedej tváre boli do nej zahryznuté. Oprel sa o stenu chatrče. Chvíľu sa nevládal pohnúť. Odťaté zápestie mu viselo nad hlboko vydlabaným kameňom. Pred malou postavou z palíc a hliny vytekala z neho krv a sila a život. Žena v tom už zastala vo dverách. Slnko jasne osvietilo jej tenkú hnedú postavu. Nehýbala sa. Vedel, že čaká, kým sa dutý kameň nenaplní.